Dobrý, ako sa vám páči na dnešnom festivale? Kým tu nie je kalera, brokolica a karfiol a špenát, tak je to dobré. Nie, ja netvrdím každému, čo jeho jesť a či je to klobása alebo je to čokoľvek iné, pampuch, ja neviem z čoho, zo špenátu. Hlavne nech je dobré, nech je, a opäť, že sa ľudia stretnú, a toto je úžasná vec, že sa opäť trošku ľudia stretnú, dotknú sa, objímu sa, porozprávajú sa, to je dôležité. Nie to, čo je obsahom toho celého, ale to, čo je vo vnútri človeka a že nie je to len ťukanie do nejakej nezmyselnej dotykovej obrazovky. A ako sa vám páčilo? Teda, ako hodnotíte vlaňajšie a dnešné? Ja neviem, no tak vlaňajšie, ja som skôr čakal otázku, že ako budem hodnotiť budúci ročník, čím by ste mi dopriali. No tak čím budete? Čím by ste mi dopriali dožiť? Určite áno, aj viac. Ďakujem pekne. No tak, čo bolo, Terasky som major, jak sa hovorí v jednom veľmi slávnom románe Švandrlíkovom Černí baroni. Vravím ešte raz, každému, čo jeho jesť. Niekomu klobása, niekomu fašírka, cuketová, ale aby sme si mali čo povedať, aby sme sa mali hlavne kedy stretnúť, objať, pohľadkať, porozprávať, usmiať sa. To je dôležité. Určite ste sa stretli aj vy s veľa známymi, určite. Ale veď, isté, že áno, tak ja celý život mi bol dopriatý tým, že sa stretávam so známymi ľuďmi. Napríklad s Jardom Židekom, ktorý schudol strašne, on trpí, v tých Čechách schudol on strašne, lebo v Čechách majú korunu stále. Prišiel na Slovensku, tak trošku sa popravil, hej. Ale nie, to samozrejme žartujem, Jardo je úžasný chalán a ešte raz vravím, stretávame sa na týchto festivaloch, veď už na čom inom preboha sa máme stretávať, hej? Keď nie na gastrofestivaloch, keď nie na takýchto úžasných stretnutiach ľudí, ktorí majú radi život. Ktorí majú radi život, lebo či je to klobásový tento festival v Sládkoviči, alebo je to Komočský festival gastro, najväčší v strednej Európe, v Komoči. Len jedno svedectvo za všetko. Tam, kde je 20 000 ľudí, kde je 250 družstiev, hovorím o Komoči teraz, hej, tuto takisto, je to niečo podobné, ale bonsai, len to je v lete, toto je, však klobásy sa robia vo februári, ale tá úžasná atmosféra, ani jeden konflikt žiadny. A pritom môže tam byť aj, nie že 3 promile, 6% môže byť. A nikto nie je agresívny, nikto nie je zlý, nikdy žiadny konflikt. To sú úžasné veci. Taký je aj festival Lodenica, teda bol volakedy Lodenica v Piešťanoch. Preto rád chodím na tieto akcie, preto veľmi rád som zúčastnený takýchto vecí, lebo je sa koho dotknúť a to ešte keby si bol iného pohlavia, by som ti ukázal, aj kameraman. Nie, myslím, že to je OK, chlapci. Šírte toto dobro všade, to je celé. Určite budeme, ďakujeme za dobré slovo. Nič viac k tomu nemám čo dodať, iba to, že ešte stále si máme čo povedať a nie ťukať. Neťukajte, prosím. Ďakujem.